A za Boys & Grills a v dnešnom videjku uvidíte mega epickú hru, kde sa proti sebe stretnú legendy Bubák so svojím novým triom Kikom a Zikium proti Minimu, Hutimu a Vraxovi. A ver mi, že sa je na čo tešiť. Čiže sa pohodlne usáď a poďme sa spolu vrhnúť na videjko. Novú stavku, či dlhšie vydrží in-game Mini, Huty, Vrax alebo Bubák. Let's f***ing go. Tak to je pohodička. Poďme si podrieť, jak sa pre zmenu darí Minimu. Na momentálne 42 bodov, celkom modrý. Pohodička, Vraxus Kara, OK. Až to s healou a Huty, tiež celkom modrý ľud. Momentálne sedia tu na vrchu, celkom si chillujú. Tak, Bubáčik. Bežia do zóny, ľud nemajú skoro žiadny, akurát na Kika. Kiko má dobrý ľud, ZQ nemá skoro nič, boli tak trikrát rebootnutí. Vraxik je proti Bubákovi, vieme. Len Bubák teraz asi scrolluje TikTok. Oni nie sú ale ďaleko od seba, chalani. Keď si tak vezmete, tu je Vraxo Mini Huty a tu je Bubák. Oni nie sú tak ďaleko od seba, čiče, ne? Tyson za nimi beží, no. Môže to byť ešte zaujímavejšie, chalani. No f***ing way, proste. Kokos, to bolo pekné. ZQ tweetol, že mu proste crashla hra. Strašne unlucky. Takže budú hrať proste v tom, no, budú hrať proste dvoch. Bez IGL-ka. Budú im to musieť streamovať Bubák, no, pravdepodobne. Aby ich koučoval. Že on najhoršie na tom je, že trénuješ 12 hodín denne, aim, všetko možné, jedna v jedničky, chceš byť najlepší hráč, máš najlepšiu zónu, najlepší loot a krešne ti hrá, bracho. Povedz mi, čo to je za f***ing šťastie, bráško. Povedz mi proste, jak je to fair, že Fortnite to proste nevie optimalizovať, vieš. Keby sa bavíme o hre, bráško, čo má 5 eur, vieš, na mesiac, tak nepoviem, vieš, ale Fortnite zarába miliardy, bráško. Tak to by mohli aspoň fixnúť, aby to nepadalo jak idioty. Alebo by mohli dať aspoň reconnect do hry, nie? Však reconnect, to by ich zabilo. Milión hier to má. CS-ko to má, bráško, už jak dlho, a to je hra 2011, alebo 12? Má hra 10 rokov. A má reconnect. Najhoršie na tom je, že ZQ má ešte myslím, že najlepší ľud z nich. No dobre, nemá najlepší, ale má splashe, ktoré sa zídu. A má launchpad hlavne. Tak to je v prdeli, čede. Oni nepobrali ten ľud. Tesne na to, čo pedli, tak vypadol z neho ľud. No mne je zle. Oni sú proste fakt najsmutnejší, čo existujú. Thank you.
Nice. Pome. Oj. Pome. Let's go! Poďme. Sice sú dvaja, ale toto podľa mňa môže dopadnúť ešte chill. Počkaj, pozrieme sa, jak ďaleko sú od nich. Vrach sú minihuty. Rovno nad nimi, bráško. Rovno nad nimi. To nie. Oooo, bubák, jaký spam na Rezona. Rezon momentálne na 30 HP. Pome. Poď, bubák. Poď. To musia dať, chalani, to musia dať. Let's f***ing go. Let's go, top 13. Pome. Nejaký high boys. Dávajú si pozor na low ground. Oh, nice! Let's go, krásny knock a dorazenie! Oh, nesi ho popnúť z karu. Oh, nevadí, poď bubák. Top 11, momentálne 39 bodov. Let's fucking go. Chalani si idú. Zatiaľ sa stále držia. Dobre. Poď. Ou, bubák. Misol, nevadí. Kiko ešte stále žije, poď. Top 10, chalani. Let's go. Dobre, musí ísť. To je ten, čo zabil bubáka. Oh! Čo? Jak môže mať 50? Veď 50 to dáva za kill. On prežil z 0 HP. OK, ty kokos. OK, tu už je len mini. Nok na Fedorovi, ale no, tak to celé trio vybehol. Ty kokos, GG. Výsledná pozícia pre tých, ktorých by to zaujímalo, tak dopadla takto. Vraxo mini Huty túto hru skončili na 6. pozícii a mali 3 killy. Bubák túto hru skončil na 7. pozícii a mali 8 killov. Čiže vyhráva Braxo, ktorý skončil na 6. pozícii, pretože na o jednu pozíciu lepšie skončil nad Bubákom. Samozrejme s tým, že Bubák mal 8 kg a chalani mali len 3, ale aj tak dali lepšiu pozíciu. Čiže gratulujem Braxovi, minimum a Hutimu. Tak a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Dúfam, že si videjko užil, pretože ja som si ho užil neskutočne. V prípade, že sa ti páčilo, určite nezabudni zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu, aby sme sa mohli vidieť aj pri budúcich videjkách. Keby si ma chcel podporiť trošku viac, môžeš zabehnúť na môj obchod Kokos
Sports.vtf, kde mám vždycky dobré mikiny a pre zmenu by mali prísť aj podložky. Preto určite čekuj obchod, aby si mal to najlepšie na seba alebo to návšek svojmu setupu. Ďakujem a vidíme sa v novom videjku. Ahoj!